Dobre, takže jedna z dvoch kapiel, ktorá je v maturite už druhý rok, je Radix. Dôvod? Všetkých pozdravujeme. Ďakujeme, že sme sa opäť mohli ocitnúť na takomto skvelom festivale pod záštitou rokovej maturity. Tak tešíme sa. Ja som myslel, že povedal, že rokovej republiky, ale dobre si to povedal. Dobre si to zachránil. Takže spokojnosť, semifinále? Jasné, druhý ročník ešte lepší, ako minulý. A ideme až teda ako v finále bude? Ideme do finále a ideme do prvej trojky tento rok. Dobre, takže toto sú, teraz povedz ty realitu. Realitu? Ja neviem, aká je realita, vzdávam sa všetkého. Začína od Dčka. Vlastne počkaj, alebo nie. To je to. Ďakujem, aký nervózny. Nič, tak normálne Radix. Radix. Semifinále, druhý deň, roková maturita. Hard and heavy. Čaute. Ahojte. Okay.